meniť olej na takejto stige traktorovej kosačke, tak vám stačí takouto bádasko s takouto dierou, kde vylejte starý olej. Stačí vám nový olej, štvortakt do traktorovej kosačky, Brixtaton, potom tuto sa nalieva, tuto naliete a tuto to pekne vypustíte, ale musíte ho dať, musíte dať do prevádzkovej teploty a tuto je takáto hadica, toto sa len povolí, dáte to sem a tu vám to pekne takéto bandasky pekne sa vyleje. Máte postarané a vymenené oleje a ušetrené pár euro, keby vám to robili v servise. Tak, ďakujem.